Na dnes máme pripravených až 14 zápasov, čo je naozaj krásny počet. A vo všetkých 14 zápasoch sa nám v červenom rohu predstavia vždy domáci borci. Zápasníci MMA musia vždy v deň zápasu prejsť oficiálnym vážením. O tom, ako budú rozdelení súperi podľa váhových kategórií pre veľkú Fight Night 24. novembra v Trenčine, rozhodlo dopoludnejšie váženie u nás v obchodnom centre Laugaricio. Boli ste aj vy podporiť svojho favorita? Kg